Náš Pán kráľuje s Otcom jedno je, po ponížení hroznom trápení, ktoré podstúpil, by nás vykúpil, vstúpil na nebesa, pravica, slavu znamená, čo od Otca má, moc nad všetkými zlými dobrými, nad všetkým kráľuje a všetko spravuje. Oslavený Pán takto vraví nám, kde sa zhromaždia dvaja či traja, a mňa ctia v pravde, s nimi som všade, vždycky bez prestania do sveta skonania. Stále deň po dni v ňom stojme pevný, zla sa varujme, dobro hľadajme, duch môj sa tam vznies a ním do nebies. O premilý Pane, daj, nech sa tak stane. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána Ježiša Krista. Amen. Slova písma svätého, na ktorých bude založené naše dnešné zamyslenie, nachádzame napísané v Evanjeliu podľa Jána v 1. kapitoli vo veršoch 4 a 11, potom vo verši 12 a napokon vo veršoch 35 a 36 takto. V ňom bol život a život bol svetlom ľudí. Do svojho vlastného prišiel a jeho vlastní ho neprijali. Toľko je slov písma svätého. Milí sestry a drahí bratia, že vraj počutému slovu, neviem, či to je pravda, ale čítal som, že počutému slovu, teda obsahu toho slova, zo 100% svojej pozornosti človek venuje zhruba 7%. 7% pozornosti venujeme tomu, čo sa hovorí. Naproti tomu, až 38% pozornosti venujeme farbe hlasu, spôsobu reči, tónu hovorenia a najviac, až 55% venujeme tomu, ako rečník vyzerá, ako je oblečený, je pekný, špatný. 55% odíde na to. V chrámoch Božích sa tie percentá z našej pozornosti určite minú na tých, ktorí sedia na našich miestach, na ktorých obvykle sedíme my. Čo si myslíte, drahí poslucháči, mám pravdu? Ale žart bokom. Poviem vám však jedno. Začať kázeň takým spôsobom si človek môže dovoliť až vtedy, keď sa so svojimi poslucháčmi dobre pozná, alebo v tomto prípade s väčšinou z nich. Poznáte ma a preto viete, že som vás tým, čo som povedal, nemienil uraziť. Ja poznám vás a viem, že vám môžem povedať žartovným spôsobom niečo, čo by som nepovedal
niekomu inému alebo v nejakom zbore, kde ľudí nepoznám. A môžem to urobiť preto, lebo vás poznám, vy poznáte mňa a viem, že sa neurazíme navzájom. Občas tieto veci vieme zobrať ako samozrejme, ale oni vôbec samozrejme nie sú. Prídeme domov, cítime sa dobre, pretože vieme, že ľudí, ktorí tam žijú, dôverne poznáme a oni poznajú nás. Prídeme do svojho vlastného, keď tak chcete, a vlastní nás príjmu a tých príjmeme my. Nevadí, že nás cudzí neprijali, to nám môže byť tak jedno. Cítime sa zle alebo horšie zo pár minút, ale môže nám to v konečnom dôsledku byť ukradnuté. Je nám v podstate tak jedno. Ale keď nás vlastní nepríjmu, keď nás vlastní nepochopia, keď sa ocitneme vo svojom a v tom vlastnom sa cítime byť cudzími, vtedy je to ten najhroznejší pocit, ktorý človek snáď môže poznať. Neviem, možno toto budú počúvať mladí ľudia a všetci sme raz boli mladí. Viete, máme 15, 17, 19 rokov a zdá sa nám, že nás nikto nechápe. Cítime sa hrozne. Ale potom dospieme a vidíme, že tie pocity boli súčasťou nášho dospievania alebo dozierania. Nájdeme svoje vlastné miesto pod slnkom. Alebo ocitneme sa vo svojom vlastnom a naši vlastní nás príjmu, aby som obrazne použil slova nášho svätého textu. Kristus je v našom svete, čítame, a čítame, že v ňom je život a ten život je pre nás svetlom, ale obávam sa často, že ak z úst cirkevného človeka zaznie žite vo svetle, mnohí to pochopia ako hrozbu. Budú sa cítiť ohrození, budú si myslieť, že sú odsudzovaní, budú sa ľakať, strachovať, že čo všetko stratia, čoho všetkého sa budú musieť zrieknúť a čo všetko budú musieť obetovať. A tak si radšej výzvu žiť vo svetle, pre tou výzvou si najradšej zapcháme uši. Život je skutočne plný prekážok, milí bratia, drahé sestry, a či si to priznáme alebo nie, každý z nás niekam smeruje. To, čomu venujeme svoj čas aj energiu, veľa napovie o našich hodnotách, o našom životnom smerovaní. Život je príliš zložitý na to, aby sme ním dokázali prejsť bez zranenia seba, bez dokonca zraňovania iných. Je v ňom priveľa prekážok na to, aby sme dosiahli cieľ bez svetla. Po tme vieme veľmi dobre sa ťažko kráča. Keď máme ale svetlo, vidíme život inak a ten náš život je iný. Nie bez ťažkostí, nie bez prekážok, nie bez obetí, ale bude ho možné prekonať. V súčasnosti je nesmierne veľa ľudí, ktorí sa pretlkajú životom, alebo ktorí si povedia, to je môj súkromný život a kam a ako sa teba netýka. Nikoho sa netýka, ako si počínam. Václav Havel raz povedal, že vraj súkromný život bez dejinného horizontu je čírou fikciou, atrapou a koniec koncov lžou. Súkromný život teda bez dejinného horizontu rozumieme tak, že by sme odniekiaľ vyšli a že by sme kam si smerovali. Takýto život bez tohto dejinného horizontu, nevedieť, odkiaľ sme vyšli a kam ideme, je číra fikcia. Koniec koncov klam. Život bez dejinného horizontu, bez dobrého cieľa, ktorý nám chystá Boh, je len fikcia, atrapa, lož, nepravda. Pán Boh sa nám dáva poznať v Ježišovi Kristovi. A pamätajme na to aj teraz. Ak ho chceme vidieť, potrebujeme sa skloniť
Potrebujeme sa naučiť mnohé veci o trpezlivosti. Hlavne dnes. Potrebujeme sa naučiť mnohé veci o pokore, o tichom a obetavom srdci. Potrebujeme sa naučiť veci o obeti, ktoré nie sú márne. Všetko speje k tomu večnému cieľu, ktorý je Boh. Božie pozvanie k životu vo svetle takto nie je hrozbou v zmysle Ježiš Kristus prišiel teraz trasa svete, lebo bude beda. Ale Božie pozvanie k životu je jedinou cestou k plnému, hodnotnému, zmysluplnému životu s Bohom, ale i s ľuďmi. Na toto je dôležité pamätať hlavne v dnešnej dobe. Božie pozvanie k životu je pozvanie k životu ústiacom do dobrého cieľa. Pretože ani Ježiš Kristus neprišiel ako silný hrdina, ktorého by sme sa museli báť. Neprišiel ani ako intelektuál, ktorého múdrosť nikdy nepochopíme a ktorého múdrosť nikdy nedosiahneme. Ale hovorí sa, že vraj tichá voda brehy mije. Ježiš Kristus prišiel, aby nás oslovil. Tu je, aj keď my v chráme Božom nie sme, aby sme opätovali úsmev tým, ktorých vedľa seba máme alebo smieme mať, aby sme opätovali úsmev, ktorým sa nám v ňom usmial Boh. Ježiš Kristus svojou láskou osvecuje tmu našej izolácie, osvetľuje tmu v našich vlastných životoch a rozžína v našich životoch svetlo. A Kristovo svetlo je jedinou zárukou nášho života. Kristovo svetlo je zárukou toho, že navzdory mnohým prekážkam v ňom nezostaneme tápať, ale dôjdeme do dobrého, Bohom nám pripraveného cieľa. Všetko živé vieme hynie. A nie je schopné života, keď je uzavreté v tme. Prajeme si preto, milí bratia a drahé sestry, aby aj tieto dni, temné dni odlúčenosti, predsa len dali každému viac svetla, aby sme v nich sa naučili objavovať svetlo tam, kde sme ho doteraz možno ani nehľadali. Pretože ani tieto dni nie sú prázdne. Nie sú prázdne, pretože nevykonávame aktivity, ktoré sme vykonávali. Môžeme im dať plnosť, objaviť nový význam aj v nich, pretože aj tieto dni majú toľkú silu, lebo si môžeme uvedomiť, že existujú hodnoty, na ktoré v každodennom behu sveta človek zabudne. A kiež by nám všetkým priniesli aj tieto nevyspytateľné, skutočne nevyspytateľné týždne, kiež by nám priniesli viac Božieho svetla, ktoré je základom, zdrojom i cieľom nášho života. Boh nám otvára dvere a otvára nám ich aj vtedy, keď sú všetky ostatné dvere zatvorené. A pretože nie sme schopní sami prísť k Bohu, prichádza Boh v Ježišovi aj dnes k nám. Aj v tejto koróne, aj v akejkoľvek inej situácii, ktorá bude tak isto ako v situácii, ktorá bola. Boh je živý a v Kristus zjavený. A ten Kristus povedal, svetlo vám zostane už len krátko. Vážte si ho, kým svieti, choďte za svetlom, inak sa ocitnete v tme. A bez svetla stratíte cestu. Bez organizácie vidíme, ako častokrát môžeme stratiť cestu, bez toho, keď sa nám dni podobajú ešte viac jeden druhému, ako počas toho, keď sme v normálnom zamestnaní a keď normálne žijeme životy. Bez svetla stratíte cestu. Nedovoľme, aby sa nám toto stalo, milí bratia, drahé sestry. Dúfajme, že čoskoro skutočne zasvieti svetlo toho pravého, fyzického a reálneho spoločenstva, keď sa budeme konečne môcť objať a keď budeme môcť poďakovať Pánovi vtedy, keď sa skončí zhromaždenie, na ktorom sme boli, na ktorom sme sa osviežili a z ktorého sme načerpali. Zatiaľ čerpajme z prameňa živej vody, ktorá sa nám ukazuje
kedykoľvek a ktorá pramení, kedykoľvek si otvoríme písmo sväté a začneme z neho piť. Zostávajte požehnaní a všetko dobré vám prajem. Amen. Milí bratia, drahé sestry, skloňme sa teraz v modlitbe a v duchu a v pravde sa pomodlíme. Pane náš Ježiši Kriste, Ty, ktorý si zasľúbil, že dáš Ducha Svätého tým, čo ťa prosia. Dávaj nám, prosíme, toho Ducha i teraz, i po všetky dni nášho života. Udeľ nám schopnosť navzájom si posluhovať tými duchovnými darmi, ktoré sme prijali, a tak vytvárať spoločenstvo lásky a spoločenstvo svetla, ktoré tak veľmi potrebujeme. Uči nám to nie pre naše zásluhy, ale pre svoje nesmierne milosrdenstvo, aby si sa vo všetkom oslavoval so svojím Otcom i s Duchom Svätým ako jediný Boh, ktorý má moc a slávu na veky vekov. Amen. Milí bratia, drahé sestry, čo sme nevyjadrili v spoločnej modlitbe, nech každý predniesie v tichej modlitbe. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojím. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.